drevo pochádza vlastne z prírody a my keď ho dostaneme do rúk, tak z neho máme možnosť niečo urobiť, niečo kvalitné a niečo trvácne, čo pretrvá aj po nás. Nejaký kvalitný produkt, nakoľko dub je tvrdé drevo, mám kvalitné rezivo, tak preto viem z neho urobiť aj kvalitný produkt. A ten produkt, on pochádza z prírody, ale tú prírodu môžeme mať aj u seba doma. Môj dizajn nábytku je priamy, jednoduchý a účelový. Vzhľadom k tomu, že ak si ho kúpim dnes, tak verím, že keď sa na ňu pozriem o 15 rokov alebo o 20 rokov, stále bude tá dizajnová čistá linka na ňu vidieť. Tu som si vybral kvôli tomu, že je textúrou veľmi pekný, vynikám aj nejaké tie hrčky a to prírodné spracovanie v tých rovných linkách viac ešte zvýrazní ten tvar, nakoľko vyrábam z jedného kusu, málo kedy sa lepí. Možno som chcel vyrobiť niečo, čo sa páči konkrétne mne, ako mojej osobe, nejaké tie tvary. Aj keď som si niečo pozeral, čo už aj je vymyslené, alebo čo by sa dalo kúpiť, tak som chcel prísť s niečím, čo ešte až tak nie je rozšírené a pri tým to je jednoduché. To Woodman Art je možno že také, že keďže som vyštudoval to umelecké remeselné spracovanie dreva, tento obor, to umenie. Potom ten muž musí vedieť, čo robí, mať nejakú zručnosť, mať nejakú odbornosť preto, aby niečo poriadne urobil.